Poďme sa pozrieť na to, ako nastaviť správne, aby vám elektrorozvody správne trasovali elektrotrasy. V tomto prípade, keď sa pozrieme, tak máme tu objekt, v ktorom máme viacero križovaní. Napríklad si môžeme ukázať v rámci tohto trasovania. Ukážeme si, ako to správne nastaviť. Pustím si funkciu elektrorozvody, vyberiem si objekty a pozrieme sa teraz napríklad na tieto dve svietidlá. V tomto princípe, keď sa pozrieme, tak automaticky nám dáva trasu tadiaľto, ktorou nejakou dlhou trasou, nejakou automatickou. Ale máme zadefinované, aby išla tá trasa tadiaľto. Ako keby nejakou úplne inou trasou, ako chceme, aby automaticky robilo. V tomto prípade stačí vložiť v rámci knihovny prvkov značku križovania vedení, ktorú stačí iba vložiť, nasmerovať a automaticky bude vedieť algoritmus pre elektrorozvody, že má ťahať ten kábel trasou, ktorou sme mu určili. Čiže vidíte, že automaticky ide tou trasou, kadiaľ ja som definoval. Stačí dať vložiť do výkresu, automaticky mi preruší tú trasu, ktorú som mal a funguje mi to správne. Keď to teraz vyskúšame ešte raz, tak vidíme, že tá trasa zostáva zachovaná, ako sme si ju určili teraz pomocou značky križovaní vedení.